Áno, je to pravda, že minimálne pol roka už po tom tréningu si tie centre s Majom Pišom alebo s Tiborom Soboníkom trénujem, čiže som rád, že sa mi to odvďačilo a že ten gól som dal do hlavu. Z tvojho pohľadu zápas aký bol? Tak myslím si, že ten gól nás Košický na začiatku nakopol a myslím si, že sme dominovali. Ako ťažko do bloku sme hrali, bolo to tam prehustené, ale myslím si, že sme sa snažili, nakoniec sme boli odmenení aj v druhom polčase Robovým gólom. Čo hovoríš na ten Robov návrat a ten moment? Tak to je Robo, no tak chýbalo nám tieto posledné zápasy, bolo to vidieť, tých gólov sme dávali menej a lepší návrat ani nemohol byť a dúfame, že ešte nejakých tých pár gólov dá a že na tie majstrovstvá sa dostane. Asi nie, ako super. Išiel som si za tým hlavne fakt, že tými 2 mesiacmi som si prechádzal ťažké chvíle, hlavne kvôli tomu, že som sa trápil aj za tú reprezentáciu, aj za všetko, že kto vie, ako to všetko bude a musel som trošku aj pritlačiť kondičákov a samozrejme veľká vďaka ním, lebo či Dávid, či Cabo spravili skvelú robotu so mnou, odmakali tie 2 mesiace so mnou a dnes som ich proste dotlačil do toho, že tých 30 minút musím zvládnuť, aj keby neviem čo bolo, aj keď to bolo ťažké, ale chvála Pánu Bohu, vyšlo mi to. Aká bola tá emócia pri góle? Neskutočná. Ja som si ešte chvíľu predtým hovoril, že som fakt nevládal aj tých 30 minút, že si vrajím, čo je to so mnou, že nevládzem nič a som si potom hovoril, že dobrá, jedna situácia ti vyjde a musíš to využiť, lebo na tú situáciu som sa chystal, fakt 5 minút predtým som hovoril ešte Rimovi, že proste niečo príde. Niečo proste budem musieť vymysleť a že sa vydýcham na tých 5 minút, aby niečo mi vyšlo. Ale Pánu Bohu, vyšlo mi to a som veľmi rád za tie 3 body, ktoré sme nezískali. Ako si sa cítil počas tých 30 minút? Ťažko, veľmi ťažko, hlavne je to iné, keď trénujete, je to iné v tom zápase, proste to tempo, to všetko, ale tak ako som povedal pred zápasom, mám v hlave to, že dokážem vyplúť, sústrediť sa iba na futbal a to, že som nevládal, bol pre mňa po dlhom čase príjemný pocit. Takže som sa z toho tešil a hlavne som veľmi rád, že som späť a pevne verím, že ešte chlapcom pomôžem do konca sezóny. Tak mňa teší, že ako dneska mužstvo zareagovalo na to, že sme v podstate od prvej minúty prehrávali a chlapci ukázali, že hneď na ten gól zareagovali. Snažili sme sa byť naozaj dneska silní na lopte. Vedeli sme, že Košice naozaj majú silný prechod smerom dopredu. To ukázali, vytvorili si tam nejaké prechodové situácie. Ale mňa teší, že sme dnes boli trpezliví a do poslednej minúty sme išli za tým gólom a dneska Robo ukázal tú kvalitu, že je rozdielový hráč a dal dneska víťazný gól. My sme to konzultovali aj s našimi kondičnými trénermi, v akom je stave, mal urobené všetky testy, my sme konzultovali aj s lekármi, aby naozaj sme niečo neunáhlili. Robo bol 100% vypravený, chceli sme mu dať dneska nejakú minutáž, prišiel tam na 30 minút a ukázal naozaj, že je pripravený, chcel hrať a doniesol takú emóciu do toho a bol dneska tým rozdielom, že tam víťazný gól.